Štát jednoducho nevie kam z konopí a potrebuje akékoľvek euro. Jednoducho štát sa rozhodol, že skutočne oholí živnostníkov, špeciálne tých malých a nazvime ich stredných. Masaker motorovou pílou, inokedy ste povedali genocída živnostníkov. Tu sa nedeje genocída živnostníkov, tu sa nedeje žiadny masaker. Zvýšenie minimálnych sociálnych odvodov o 20%. Prečo? Mnohí z nich nesiahajú ani na minimálny dôchodok. Žiadne navýšenie o 13% sa tam konať nebude. Ani o euro nebude mať vyšší dôchodok. Toto je naozaj len a len o tom, že zaplatia viac, ale dostanú presne taký istý dôchodok, ako by dostali predtým. Je opodstatnené, že štát od nich pýta peniaze? No samozrejme, že je to opodstatnené, pretože tie peniaze idú do sociálnej poisťovne, však vy to viete, však ste boli ten minister. Tá sociálna poisťovňa má aj teraz nejaké výdavky, je hlboko v deficite. Zarobí 762, zaplatí na odvodoch 425. Oni voľky, nevoľky budú musieť skrátka zrušiť, veď to sa neoplatí. Ale nehrozí, že budú robiť tú svoju prácu na čierno? Že štát alebo práve, to budú robiť na čierno a štát nebude mať, a štát bude mať potom čo? Nechcem povedať čo, lebo je to škaredé slovo. Áno, ja súhlasím. Čím viacej sa bude klásť prekážok v podnikaní podnikateľom, tak samozrejme bude tu kvítnuť aj tá sievá ekonomika. Nie všetko je perfektné. Stojíme všetci za Lacom Kamenickým.